Čaute, čaute. Ja vás všetkých vítam pri ďalšom videu. Tento raz si pozrieme týždenný horoskop pre znamenie Strelec od 9. do 15. Strelec. Detaily. Strelci. Všímať hlavne detaily. Môže byť, že dlhšiu dobu niečo riešite, áno? A neviete vyriešiť nejaký problém. Hlavne, ak sa to týka nejakých listín, hociakých listín, úradné listiny, dedické listiny, zmluvy, dohody. Môže byť, že vám tam niečo uniklo. Treba si riadne znovu naštudovať, alebo môže byť, že vo vašom súkromí, či už v práci, alebo vyslovene u vás doma, máte neustále nejaký problém. Niečo vám tu uniká. Vy si tu nevšímate nejakých detailov. Treba si začať všímať viacej vaše okolie, strelci. Môže byť, že aj vy sami pred niečím dlhú dobu zatvárate oči a bolo by na čase sa pozrieť istým veciam tak na koreň, tak viacej. Pozisťovať si viacej informácií. Ale keď vás tu čaká tento týždeň ohľadom nejakých papierov niečo riešiť, kým vy niečo podpíšete, vy si prečítajte všetko aj malými písmenami, aby ste všetkému porozumeli. Niečo vám tu môže unikať niektorým strelcom. Hlavne čo sa týka partnerstva, partnera. Takto. Strelci, ak cítite, že vo vašom vzťahu nastali trošku nejaké zmeny a vy tie zmeny ste si možno ani neuvedomovali, prehliadali ste ich, tak mali by ste trošku viacej tuto si začať všímať jednoducho muža. Muž to môže byť kľudno aj v práci, že vám hádže polena pod nohy. Áno, kuje za vašim chrbtom pikle. Jednoducho. Niečo takéto. Ale aj u vás doma treba si viacej všímať svojho partnera. Či sa nejako zmenil, alebo nezmenil. Hej, či sú tam nejaké náznaky. Nechcem povedať vyslovene, že by tu išlo úplne hneď o nejakú neveru. Tuto kľudno môže byť, že sa nejaká dotyčná osoba okolo neho motá. Ona mu môže ako keby blázniť hlavu. Jednoducho, strelci, treba si začať všímať viacej vaše okolie. Hlavne mužov vo vašej blízkosti. Môže byť ale aj, že nejaký muž on tu má nejaké trápenie a vy máte zároveň trápenie doma s tým mužom, ale môže to byť kvôli nejakej žene. Niekomu tuto môže zasahovať, vyslovene by som povedala, rodinný príslušník. Nechcem na nikoho ukázať s prstom, či je to svokra, teta, niekto starší z rodiny, že vám tuto spoza váš chrbát môže nejaké hlúposti trepať mužovi do hlavy. On je z toho taký schormútený, nevie odkiaľ chudák kam. Hej? Že sú tu zásahy zvonku, ale môže byť, že sa tuto aj okolo neho niekto točí. Strelci. Ale niektorí, ide mi sem ešte aj, že sa rozhodnete ukončiť aj vy jednoducho takýto vzťah s mužom. Pozrite sa pravde do očí, ktorú ste nechceli dlhú dobu vidieť. Zatvárali ste pred ňou oči. A jednoducho naberete tu po niektorí takú odvahu tento týždeň niečo ukončiť. Vy dojdete na to. Partner je neúprimný. Klame. Je to taký... Dokázal sa dlhú dobu vyvliec vždycky
z nejakého problému, hej, vedel to nejako obkecať. Medzi vami môže byť nejaká zvláštne puto pripútanosti. Príklad, vy dlhú dobu ste není šťastná po boku toho partnera. Áno, ale ako keby ste sa tam furt pre niečo držali. Niečo vás k nemu zväzovalo tomu človeku. Nejaká zvláštna pripútanosť, že vy by ste aj chceli už dávnejšie vyklznúť z toho vzťahu, ale niečo vám v tom bránilo. Jednoducho veľa z vás tento týždeň naberie takú tú odvahu vlastne ukončiť niečo, čo je vo vašom živote dlhodobo bolestivé, zraňujúce. Jednu kapitolu a jednoducho sa posuniete niekam inam. Ďalej. Ešte sa vrátim aj k tomu, dáme to na mužskú energiu tentokrát. Takisto nejaký muž tuto mohol zažiť jednoducho zradu. Príklad, že ste v oddelení už s partnerkou, áno? Dlhú dobu ste sa s tým trápili, ste sa s tým mohli vnútorne užierať. Ale takisto vám tu končí jednoducho obdobie. To je cyklus. Jeden cyklus sa vám uzatvára. Áno, vy môžete momentálne ešte cítiť taký vnútorný nepokoj, zmätok. Ale ono, to je prechod. Vám sa tu jednoducho uzatvára jedna kapitola života, bolestivá života. Áno? Mohli ste mať dlhšiu dobu trápenie, smútok, nezdar. Jednoducho vám to tu končí. Prechádzate tu z jedného cyklu do druhého. Ono treba už vlastne nechať minulosť minulosťou, pustiť ju, aby ste sa vy vedeli posunúť v živote ďalej. Ale všeobecne strelci, či si žena alebo muž, detaily. Niečo vám tu unikalo, alebo ste to nechceli vidieť. Lebo je to predznamenie strelec. Lenže každý strelec žije iný život. Má iné problémy, iné starosti. Môže byť, že vy ste tu dlhú dobu boli zanepráznenými nejakými vecami a prehliadali ste veľa vecí. Alebo ako vravím, nechceli ste ich vidieť. Ale tento týždeň jednoducho si dáte väčší bacha na niečo. Začnite si všímať viacej detailov. Kto sa ako chová, či zmenil to chovanie. A jednoducho je tu odkrytie niečoho nepekného u niektorých. Strelec. Ako vravím, jednoducho nejaký vplyv nejakej ženy, ktorý vás dlhú dobu trápil, ono to tu končí. Muži, hej? Vám sa tu uzatvára jedno obdobie. Náročné obdobie. Môže byť, že ste ale aj čakali nejakú návštevu tento týždeň. Mala k vám nejaká návšteva prísť, alebo možno, že vy ste mali ísť niekam si povyraziť. Buď to môže byť menšia oslava, alebo len tak s kamarátkami niekam. Môže byť, že sa neuskutoční tá oslava, alebo tá návšteva k vám nedorazí. Jednoducho. Z nejakého dôvodu, ja neviem, prerušená návšteva, odložená oslava, niečo takéto tu po niektorí môžete riešiť. Tento týždeň si ale všeobecne dávajte pozor aj na cesty. Ak aj niekam budete cestovať, radšej vyrazte skôr nejaké prekažky sa vám tam môžu objaviť. Hej? Či už zostanete niekde v zápche, potom by ste sa rýchlo niekam ponáhľali alebo niečo takéto. Jednoducho, zvýšte opatrnosť na cestách tento týždeň. Ešte mi sem aj nabieha muži, hlavne, ak sa dlhšiu dobu necítite dobre, máte tu nejaké zdravotné výtrásky,
Niektorí už tuto idete na vyšetrenie, áno, čaká vás tento týždeň proste cesta za lekárom do nemocnice, vyšetrenia nejaké, ale ak tu po niektorí ste dlhú dobu ignorovali niečo ohľadom vášho zdravia, no tak by bol tiež najvyšší čas vyhľadať nejaké lekárskú odbornú pomoc. Áno, ísť niekam na vyšetrenie. Nezanedbávať jednoducho strelci, aj ženy. Nezanedbávať, ak dlhšiu dobu cítite, že niečo není v poriadku, áno, treba si na seba nájsť čas a zájsť tomu lekárovi pre nejaké toto vyšetrenie. Neriskujte ohľadom svojho zdravia, máte iba jedno. Strelci, ak by ste aj tuto odhalili nejakú takúto mrchu vo vašom okolí, či už je to v práci, že máte, buď nadriadená vám môže robiť nejaké takéto naschvály, alebo nejaká takáto kolegyňa, zostaňte vy kľudní. Ak by ste sa ocitli aj v nejakej takej situácii, napätej situácii, schylovalo by sa, ja neviem, k hádke alebo k niečomu, že by ste sa tuto ozaj dopočuli niečo o nejakej takejto mrche, zostaňte kľudní. Nenechajte sa hlavne v práci vyprovokovať. Aby z toho nevznikol potom nejaký väčší konflikt. Jasné, že keď aj tuto niekto vám dlhú dobu kladie nejaké polena pod nohy, či už od kolegyne alebo teda od šéfovej a rozhodnite sa to riešiť nejako, tak tam treba zachovať kľud. Ak tu máte niektoré strelky, deti, céry, takisto treba na nich tento týždeň viacej dozrieť. Možno byť, že niekto tuto ste ale aj stratili kontakt. Prerušený je kontakt medzi vami a vašimi deťmi, dcérou. U niekoho, áno. Mohlo jednoducho ja neviem. Čo? Tuto. Je tu prerušenie kontaktu. Ak ste matka, otec s dcérou, jednoducho ste stratili kontakt medzi sebou. Môže byť, že hľadáte znovu niečo, zisťujete si ohľadom tých detí, tej céry, áno? A ako keby sa vám to nedarilo. Ale ak tu máte, teda, že máte vy doma svoje deti, céry, tento týždeň treba na nich trošku viacej dozrieť. Jedným očkom. Môže byť, ja neviem, že možno, že vám iba niečo nechcú povedať, niečo ich môže trápiť. Viacej si proste všímajte svoje céry tento týždeň, ak tu po niektorí máte takéto deti. A hlavne ešte strelci, chcem vám povedať, tí, ktorí ste tu dlhodobo mali prekážky, starosti, zrady vo svojom živote, vám sa to tu zakončuje. Nejaká žena takéto starosti tu mohla mať aj s mužom, hej, non-stop. Vy znovu budete cítiť takú radosť zo života, takú harmóniu pocítite. Hlavne tí, ktorí sa tuto už posúvate novým smerom. Pocítite jednoducho vo svojom vnútri znovu taký kľud, taký pokoj, ktorý ináč vám tu dlhú dobu niektorým chýbal. Máte tu takú novú životnú cestu. Plnú spokojnosti. Na spodu balíčku máte uzavretie. Hej, niekto sa tu môžete tento týždeň dopočuť nejakú nepríjemnú správu, ale to teraz neznamená, že každý strelec sa tuto dopočuje nejakú takúto smutnú správu. Nie, ale niekomu to sem ide. Ale ide mi to skôr k tomu, že tu ozaj, že najvyšší čas a vy to tu aj uzavriete všetko, čo vo vašom živote spôsobovalo takéto nepravdy, nezhody, klamstva. A
príde vám znovu taký vytúžený pokoj do vášho života, len to treba už pouzatvárať. Pozrieme sa vám na správy na tento týždeň. No uvidíte, strelci, komu čo ide, ale jednoducho oči na štopkách tento týždeň. Hlavne čo sa týka papierovačiek, zmluvy, všetko. Rádne čítať, kým podpíšete, aby ste vedeli, čo podpisujete. Ak by vám tento týždeň išli aj nejaké také ponuky významné, áno, chodia podvodné správy, SMS-ky, telefonáty, maily, všetko si overte. Ak by sa vám aj zdala tá ponuka enormne lukratívna, výhodná pre vás, overovať, preverovať. Prítomný okamžik, ukončenie cyklu. Uzatvára sa vám tu cyklus, hlboké léčenie. Treba si dopriať taký kľud, všetkým sa vyrovnať. Áno, po dlhej ceste bolestivej. Znovu vám príde radosť do života, srdečný čakra, zosilnená intuícia. Treba počúvať svoju intuíciu. Tuto niečo vám uniká. Radostné novinky a odstup. Odstup. Niekto si tu môže držať od vás odstup, ako som vravela, že stratili ste kontakt, ale so ženským pohlavím, áno, nemusí to byť vyslovene, že s dcérou. Alebo potom aj vy, strelci, si máte zachovať taký zdravý odstup od istých vecí, záležitostí. Máte tu krásne nové začiatky, tak sa ich nebojte. Strelci, ja vám držím palce, aby ste tento týždeň čo najlepšie zvládli a držte sa.